Je tu ďalší diel série Rondogol Quiz. Mám 5 životov, 19 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Vynálezca bleskozvodu je Prokop Diviš. Červené 8, modré neviem. 8 a 8 je 16 a 4 je 22, nám zostali. 9 a 9 je 18 a 8 je 26, 28, 2 nám zostali. 4, 8 a 8 je 16, 22, dobre, je to štvorka. Kto nikdy nebol prezidentom Slovenskej republiky? Andrej Danko. Ktoré dielo nenapísal Oscar Wilde? Malá Doritka od Dickensa. Posledné písmeno gréckej abecedy alfa a omega, takže omega. Alfa začiatok, omega koniec. Rozdielov čiarka. Mrak rdy, jeden chýba. Nepoznám takúto hadanku, kde by mrak nechýba, takže 2. Kvet 3. Tuto bodku som dlho nevidel. To je 4. Vlasy 5. Topánky 6. Lopta 7. Trenky 8. Lavička 9. Česká univerzita obrany. Brne. Áno. Koľko kusov má tu C12? Politik, primátor Žiliny, Slota. Ozáka hral Martin Dejdar. Pán Prstenov sa natáčal na Novom Zélande, väčšinou. Krabica od čerstvého mlieka. Bol som prekvapený, že až robí až 7 rokov. Tak, 7 rokov. Ludovít 14. francúzsky král. Krabica mlieka, 7 rokov. Neuveriteľné. Berlín správa. Najmenšie číslonky. Presunieme dve zápalky. 2, 3, 1. 2. 3. 2, 3, 3, 3, 3. Trojku sem, trojku sem. Otec nemá je Marlin, Merlin. O 16, o 21, o 26, o 31, vždy to nás o 5, 36, 139. Michal Vivek nenapísal Žitkovské bohyne. 2 krát 5 je 10. Nepasuje. 5 krát 3 je 15. Ako dostať z toho tú 20? Keď to tam dokopy, je to 10. Že by dvojnásobok. 7, 9, áno. 10, 16 krát 2, 32. Holofoner, hudobný nástroj. Netuším, Futurama. Futurama. Táto rybička z tohoto nie. Táto z tohoto nie, táto z tohoto nie, táto z tohoto nie. Táto z tohoto áno, jeden. Nie, nie. Jeden. Trojuholníky. Jeden veľký, druhý veľký, tretí veľký, štvrtý veľký.
tak je to 5, 6, a už na jednotlivé 7, 8, 9, 10, 11. Neviem, či som tam niečo. Dobre. Hokejista roka za rok 2018. Zdenochár 2018. Fejton na slamníku napísal Hašek. Neruda na slamníku Fejton. To som kedysi mal, ale nezapamätal som si to. Holt Katalánsku. George Orwell. Holt Katalánsku. George Orwell, slamník Neruda ad hoc k tejto veci 12 deleno krát toto je krát 666, ideme vydeliť 9. 666 deleno 9, 9 krát 7 je 63, 74 mi to vyšlo. Antal Stašek. Neviem. Zdenek Svierak a Ladislav Smoliak. Ktorý to dostaneme na miesto otáznika. Toto. Dajme tomu, že táto palička sa otáča. Dajme tomu sem. O 45 stupňov. A táto sa otáča o 180. Takže táto sa otáča o 180, to by sa dostala sem. Prečo tu takto? Ide mi ten princíp nejako. Čo to má byť? Čo to je vývoj alebo nejaké sčítanie? Vymeníme. Habermanova vila bludov, ktorá kocka má rovnaké farby. Keď to spojím, bude tam zelená, žltá taká a modrá. Zelená, žltá, modrá, takto. A takto. Príliš tmavá toto. Toto, stredby, aj šiel, aj toto trojka, nie, štvorka až, čo tu nezapasovalo, farby vyzerajú byť, aha, tu je biela, no jo. Koľko zápaliek musíme minimálne presunúť, aby vznikli 4 štvorce. 4 štvorce. 1, 2, 3, 4. Jednu dám preč, 4 štvorce zostanú. Ja by som dal jednu, ale vymeníme otázku. Najzácnejšia vymeníme. Hinderburg vymeníme. Rieka Inn. Belgicko. Tam nie je. Tak. No, treba to vyrovnať len. Keď to vyrovnáš, čo to bude? Toto tam je. Vymeníme.
Ktorý tvar patrí na miesto otáznika? Je ich tu 5, je ich tu 5, je ich tu 5. 5 je všade. Takže 3, ako sa to posunulo všetko o jedno dole a potom nahor. Takže o jedno dole 2 a 3 nad nimi. 6. Moderného 5 boja nepatrí skok do diaľky. Rovník 40 tisíc. Španielsku myslím, že je euro. Rovnaký obrázok. Jednotka fuč kvôli nohám. Teraz kvôli horňajšku. Kvôli hornej časti. Dvojka fuč. Malo byť už všetko rovnaké. Prsty. Palec nemá. Štvorka zostáva 3, 5, 6. Počet prstov je malý. Tu zostáva 3, 5. Dobre, dobre. A tu je ten chvostík malý, trojka. Zemepisne. Sudan je Afrike. Amazonský prales cez polovicu. Cez polovicu. Ktoré číslo chýba? No. 6 krát 8 je 48. A tu môže byť náhoda. 6 plus 6 je 12. 4 krát 6 je 24, 4 plus 4 je 8, štvorku. Je to tak. French Open je, myslím, že Antuka. Vypočítajte. Fialový kvetok bude 6, lebo sú 3 rovnaké. 6 krát 3 je 18. 6 plus 2 listy, dáme na druhú stranu 4. Zelený list je 2. 6 plus 2 plus 2. Dobre. Potom tam máme 8 listov zelených, čiže to je 16 plus 2 oranžové, sa rovná 40. Keď to dám na druhú stranu, dostanem 2 oranžové, je koľko? 24. Takže jeden oranžový bude 12. Potom máme, že 12, 3 listy. 12 plus 6 to je 18 plus fialový to je 6 a 3, 6 listov to je 12. 6 plus 12 je 18, to je dokopy 36. No a ja robím nohavica z Ostravy. Mení sa farba, takže čierna, srdco ide odtadiaľ to sem dole, takže bude srdce bude tu, otáča sa, takže biele a srdce nahor, nie, čierne a srdce nahor, to je nie tu, nemusím ani nič iné skúmať. Beatles, žltá ponorka, slávny práter je vo jedni, Rakúsku, psohlavci z Bura chodov, Václav IV. Nemal syna, jeho brat Zikmund, Václav IV. Zikmund, Václav IV. Rastlinami, to je botanika, filmový agent James Bond, Fidel Castro, Kuba, prehlasovanie ostatných, to ma málo kedy sklame. Múdrejší ústupy. 1 rok 365, ak nie je prestupný, rakovina je choroba. Úloha s odmenou. 25 otázok, veľmi ťažkých. No,
smo zvedaví. No. 1, 2, 4, 8. To je všetko dvojnásobok. 2, 3, 4, 6. Horná časť 9, 9, 6, 12. Neviem, či som to raz už na to a neprišiel. Mám tu dobrú nápovedu, dobre. To potom asi použijem. Štvornásobok, štvornásobok, dvojnásobok, dvojnásobok, trojnásobok, trojnásobok, jeden a polnásobok, 9. A je tu 9. Dobre. 1, 1, 2, 3, 4. 3 plus 7 je 10, na to prišiel kedysi Gauss, 8 a 2 je 10, 9 a 1 je 10. Je tam 1, takže 5, keby boli 2, tak 6, reálnu a imaginárnu časť, promieny Lenka Dusilová, Česká republika 93, post Žižiny Bohumila Hrabal, najdlhšia rieka je Amazonka, telefón Bell, najväčší český rybník Ronžberg, Arazím Tomáš Töpfer. Ideme na BG. B a G rovnaký, nie, BG nie. HC. HC. Chýba tam niečo. Tá bodka FG. Nie, CF. Tí majú iné oči, CF. Rovnaké oči, rovnaký chvost. 2, 4, 5. FG. Nie, FG, CF. Je to tak, CF. Tak, 7x5 je 35, 3x4 je 12, posledné písmeno oproti, oproti týmto, 1x3 je 3, 9x koľko, aby bolo 2, 4, 6, 8, 8, 72, kolóny 13, výsledok, počet mračien 4, takže 4 plus počet strmov 4 krát počkaj, prečo som počítal najskôr mračná, mračná sú až teraz, najskôr som vás povedal okna 2, 3, 4, 5, 6 3 krát 4 je 12, 18 okien tam je, 18 plus 16 je 34, 5 najskôr kvety pomáze 4, 5, 6, 7, 8. 8 plus hviezda 1, 2, 3. 8 plus 3 hviezdy plus sviečka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sviečok plus poháre sú 2. 10, 20. 20 to je dokopy. Revznušov, nikto nie je dokonalý, uvádzav. Iži, kremp, kramp, krampu, tak sa mi zdá. Dobre. Koľko zápaliek, aby nová rovnica bola tiež správna. Keby som to dal na mínus. Len aké mínus? 3 mínus 1. Nie. Čo môžem urobiť z prvého čísla 9 minus 1 je 8 9 z tohoto a 8 z toho neurobím, môžem urobiť z toho 7 7 toto takto dám 7 a 8 urobím z toho 7, tuto presuniem sem, tu presuniem sem, 8 minus 1 je 7, takže 3. 1 zásuvka 3,
minus 1, treba odobrak, lebo zapojíme 3 a 2 je 5, a 1 je 6 a 2 je 8. Všetky sú funkčné, takže 8. Dobre. Dve prasiatka sú 42, takže jedno prasiatko bude 21. 21 plus vlk, znamená druhú sa nám tu bude 50. Vlk je 50. Ovečka deleno vlk, čiže ovečka deleno vlk sa dá, ovečka deleno 50. Takže ovečka bude 100. A teraz prasa krát vlk, čiže 21 krát 50. Mínus 2 ovečky, čiže mínus 200. 21 krát 50 je 1050 mínus 200, to je 850. Emanuel je v tom komikse. 1, 2, 1 krát 2 sú 2. 2 krát 2 sú 4, 4 krát 2 je 8. Nie. Niečo iné to bude, alebo je tam dvojka. Teraz neviem z akého dôvodu. 1 krát 2 sú 2. 2 krát 4 je 8. 8 krát 4. To je 2 na druhú, 2 na tretiu. 2 na piatu. Bude tam dvojka. Alebo štvorka by tam ešte mohla byť. Dvojka alebo štvorka. Ale skôr dvojka. Niečo oproti. Štvorka je 2, 2 na druhú. Osmička je 2 na tretiu. 32 je 2 na piatu. A jen to je až 2 na... Koľká tu? 2 na 8. Takže na druhú, na tretiu. Toto môže byť 2 na 0. 2 na prvú. 2 na druhú. Pre istotu to dám. Dvojka. Niečo to tam bude s tými mocninami až Karlovarský. A posledná. V Kanade nie je Boston. Tak. Získavam 3,60. Aby mi to vyplatili, potrebujeme ešte 2,37 €. Lebo minimálne asi treba 8 podľa všetkého. Aj veľa bodov som získala. Škoda, že nebolo nejaké platné ovplyvnenie štvornásobok. To by bola suma. Árie 10x10, čiže 100. Ja dieťa sa volá Skinner. Skinner. Modrá. Ktoré číslo chýba? Deliteľnosť. S jednými, s jednými, s jednými, s jednými. Žltá červená vedľa seba. Žltá červená. Žltá červená. A na červenou je modrá. Toto keď to otočím, dokážem to tak otočiť. Žltá červená. Dokážem. Žltá červená modrá trojka. Dvakrát 9 je 18, 9 krát 7, 63, alebo je tam 36. 18 plus 18 je 36. 36. Neviem presne prečo. Si to pamätám na spameť. Bude tam niečo s tým násobením. Die. Sephora kozmetika. Kanada jaurový list. Nepoužilo druhýkrát, neviem. Hieroglyfy.
to človečik, šampolión, vodnici, pravdec, čech, žip, to tuším, násobenie bolo to isté. 8 krát 27 je ten horný, 8 krát 27, ten spodný je 8 krát 27, 2, 6 krát 2 je 12, 9 krát 6 je 54, 54 krát 4, 54 krát 4, a vlastne ten hodný, keď to premenie 54 krát 4. Toto bude 4 krát 54. 4 a do 54. 54 delené na 3. To je... 4 tam musí byť. A to druhé musí byť... 54. Krát 2 je 52. Nie, 54. Deleno 3, to je 18. Chcem až 18. 4, no 54. Dobre. A toto mi dlho nešlo. Pravý uhol 1. Rumunsko, Karpaty. Landa, Orlik. V 85. To je celkom ďaleko. Alen Prost. Alen Prost. V 85. Japonsko. Konštitučná monarchia. 85. Alen Prost. 9 na druhú. 10 na druhú. 100. Ježak neznamená oblečenie, strom, oblečenie, oblečenie. Hm. 5 krát 2 je 10, nepasuje to. Spodok 11. Alebo keby sme to išli... No čo to môže byť, tak ideme na spodok. 7, 11, to nebude. Dokopy 16, dokopy 14. A teraz bude 12, alebo 18. A je to iba na 12, 2, 10 je 12. Nie. 8. 8, 2, 8 je 10. 10, 14, 16, no to mi nepasuje. Osmička. Tak sú to nejaké sťahy, no ale 2x5 je 10. No tá jedenáctka mi tu nejako 8. Ordinár by bolo 29 a spodný 11. No. Prečo 8? Osem delám 2 je 4. Rozdiel je 6. Aha, rozdiel je rovnaký. 8 minus 2 je 6. 10 4 minus 6. A 11 minus 5 je 6. Rovnaké rozdiely, no. Tak aspoň, že som na to prišiel. Jupiter nemá čo, netuším aké, toto čo robí sa s týmto, farba sa mení, takže bude to biele srdce, čo robia tieto, sa to otáča v smere hodinových, takže dve na vrchu biele a dve na vrchu modré, toto, dve na vrchu a tam bude siva z tejto strany. Počkaj, tie modré sa otáčajú.
Teraz čo robia tieto dve? Sad sa to otáča tak v smere hodinových ručičiek. Môžeme dať. Teda takto to bude. Teda sila by mala byť tu. No také tu nič ani nie je. Toto keď sa to otočí, ako keby si to prehodilo farbu aj. No. Takže keď to otočím, tá sila by mala byť to, sila na druhej strane. Biele a sivé. Takto, čím sa lišia tieto dve. Aha, som si vôbec nevšimol túto paličku. Palička sa otáča ako takto, o 90 stupňov. Ide takto, palička musí týmto smerom. Takto sivé a palička. To zostáva, nie toto myslím, Ečko. Obsahuje arašidové maslo a džem. Adjektívom je prídavné meno. Hviezdna noc. Gok. Gok. Možno sa dostanem do 2000-ky. Volga, Kaspické more. Chýba kúsok toho kvetu. To by takýto mohol, šeska. Beriem šesku. Brezno hrom. Notre Dame, Paríž. Urvinko, pes, barik, alebo žerik, žerik. Kia, Južná Korea. Viditeľná časť zubu, korunka. IKEA Švédsko. Rocky Sylvester Stallone. Pravý uhol 90 stupňov. Južná Amerika, Portugalčina, Brazília. Medzi zakladateľom Baťových závodov si nepamätám. Prvá demokracia, Grécko. Chemik, kyselina, siričita, A2SO3. Nobelová cena, Seifert. Najviac obyvateľov, no mala by to byť Čína. Trnky so slivky. Najvyššia bankovka, 5000. Taj Mahal vymeníme. Surinam, Benin, Čad, to je všetko Afrika. Surinam je Južná Amerika, myslím. Dobre, som 2000, to mala byť stejbor na úroveň. Do 500, tam už veľa bodov to by mohla pomôcť iba 4 násobok, aj tak. Modrá plus žltá, zelená, čiže 5. Máme do 8. marca. 1, 2, 3, 4. Na Morave tečie Ože. A nie, mal by som to zle Die. Die. Dunaj Die. Václav IV. Svetý Václav má. Václav IV. Ten mal brata Zigmunda, Otíka, herec z Maďarska. 4-5. No. 4 minus 1, 7 minus 3, 9 minus 4 je 5. Keď to otočím, tak to bude takto. Ečko.
Architekt Chrysler Building. Vyspadám, že tento, ale bude to nejaký iný. William Van Allen. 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 No, Votrelec 5 rokov. Nagano 98. František Beauty. Dobre, mám 4 životy. Jeden veľký, druhý veľký, tretí, štvrtý, piatý, šiestý a už len maličké 6. A 3 je 9, a 1 je 10 a 2 je 12. Jednotka je do trojky, to je zatvorené, takže trojka. Klasická dráma 5 častí. Pre život z 5, 9 ťažkých planktón. Rastliny botanika, to bolo. No teraz, takže takáto sivá sa mení na modrú. Takže takto dve modré, to mám tu. Aj trojuholník modrý. No to je nie v tomto, takže Cčko. Hlavné mesto Parmy. Takéto zvláštne. Nepito. Nepito. Lubidum. Takže farba kocky 1. Farba knihy 2. Svetel bereme ako celok 3. A 4. Šumava Cčko. Amerika 1492. To skôr príde, ten skôr melie. Diviak lesný samec. Samec je kanec, nie? Merkur, Venuša, Zem. 7, 42, 8. Keby som to dal dokopy, 57 je na vrchu. Na spodu je zatiaľ 37, takže 20. Mesto Melbourne, Austrálii. Zimné olympijské hry 2018. Dáme tých norov. 2018 nory. Bohormu a Blesku Thor. Citroën Francúzsko. Aliaška USA. Aquazorbing, chôdza po vode špeciálnej guli. Leonardo da Vinci, Taliansko. K2, Čongori. Najvyššie hodnota českej mince 50. Trojek 1. Druhá. Tretia. Štvrtá. Piatá. Dobre, plný počet životov. Fiktívna. Možno, že táto Bčko. Nám to hneď bez toho. Dobre. 1357 palindrom. 1357 Karlov most. 1357 9. deň, 7. mesiac. Karlov most.
cez Indiu nejde Mekong. Dobre, dokonca by som mohol dojsť. Tichá voda. Tichá voda, to netuším. Tomáš Klus. Tomáš Klus, tichá voda. Nil. Nepatrí medzi 10 najvodnatnejších. Nil. Ross Carroll. Neviem, tuším Brian. Nie, Ben. Ross Carroll Ben. Dvadsaťosem, tridsaťdeväť, štyridsaťdeväť, päťdesiatjeden, päťdesiatpäť, päťdesiatšesť, šesťdesiatštyri, šesťdesiatosem, 75 som zle počítal, niečo trojka. Kmeň, dvojka vypadá, štvorka. Aj 5. Zostáva 1, 3, 6. 1, 3, 6. Tento výrez nepasuje. 3, 6. Dobre, dobre. Čo je tu také iné? 3, 4. Špicatý. 3. Šachovnica 64 políčok. Hodiny 7:20. Mala sa posunula na 16. Môžeme tu dať, že sa posúva o 4. No. 7 o 4 je 3. No, o 4 je. Nie, 7 o 3 sa posunie, 4 minus 1 sú 3, takže o 3, o 3 smerom tam, takže niekde na 10 mala. Dobre, to by mohlo byť toto, mala na 10 a čo robí veľká, tá cúva po 10 minútach. Cúva, takže musím na polovičke. 10, toto by to bolo F-ko. Jeden riadok básne je verš. Forman, Franc, Forman USA. Posledná poprava podľa zákona. 2, 2, 3, 1, 6. Nemá žiadnu srst, Sphinx, alebo Sphinx. Titanic 11, alebo 13. Na ceste. Dobre, spokojnosť. Koľko mi chýba ešte do tej 500-ky? 161 bodov, dosť som to skresal.